Internetové nakupovanie sa stáva fenoménom súčasnosti. Dnes už takýmto spôsobom nakúpite takmer čokoľvek. Aj Slováci čoraz častejšie začínajú využívať nižšie ceny a pohodlný dovoz tovaru domov alebo do práce. V dnešnom vydaní relácie Labyrint budeme hovoriť o výhodách internetového nakupovania, ale aj o tom, na čo si treba pri jeho využívaní dávať pozor. Práve začíname. Príjemné sledovanie. Do štúdia prijal pozvanie obchodný riaditeľ najširšieho internetového obchodu Interstore, pán Tomáš Prúcer. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže, pán riaditeľ, povedzme si na úvod, prečo ľudia nakupujú cez internet? Dá sa povedať, že najhlavnejším dôvodom nákupu cez internet je cena. A samozrejme tých dôvodov je niekoľko. Už historicky sa traduje, že na internete jednoducho ľudia majú väčšiu možnosť porovnávať tovar a hľadajú samozrejme rôzne výhody. Tá cena je samozrejme, dá sa povedať, veľmi smerodatná. Ďalšou výhodou je šírka sortimentu. Teda každý, kto nakupuje, má možnosť si jedna vec v kľude popozerať tovar a pozrieť si niekoľko obchodov naraz a tým pádom aj ušetriť čas. Čo všetko ponúka internetový obchod? Tak samozrejme je to na každom internetovom obchode, čo všetko ponúka. Je niekoľko internetových obchodov, ktoré sú také väčšie a samozrejme rôzne internetové obchody sa v prvom rade zameriavali na elektroniku a samozrejme existujú rôzne špeciálne zamerané internetové obchody, ktoré majú iba jednu komoditu. Je to, čo sa týka napríklad hobby, rybárstvo alebo počítače alebo športy. Z vašich skúseností, čo si ľudia najčastejšie objednávajú na internete? Tak je niekoľko kategórií, ktoré sú veľmi obľúbené. Treba povedať, že stále si drží prvé miesto taká elektronika, domáce spotrebiče, či sú to väčšie alebo menšie. Medzi tie najvyhľadávanejšie kategórie určite patria počítače, knihy v dnešnej dobe a parfémy, čo sa týka kozmetiky a drogérie. Spomínali ste, že ľudia si napríklad kupujú aj parfémy cez internet. Nie je tam nevýhoda, že si nemôžu privoňať najprv a podľa toho sa rozhodnúť? Áno, zatiaľ ešte tá možnosť nie je, aby sme vedeli prenašať aj vôňu cez počítač. Je to istá nevýhoda. Treba povedať, že je to nevýhoda možno pri nových parfémoch, že ľudia naozaj nemajú tú možnosť to vyskúšať. A samozrejme tá prax je taká, a nielen pri parfémoch, že mnohí ľudia si vyskúšajú a okúkajú tovar v kamenných obchodoch a potom vyhľadajú výhodnú cenu na internete a objednajú si to cez internet. Opäť ste spomenuli výhodnú cenu. Prečo vlastne internetové obchody sú alebo ponúkajú lacnejší tovar ako kamenné? Ja by som povedal, že traduje sa kedysi taký názor, že internetový obchod je garážová firma, v zátvorkách povedané, a nemá žiadne náklady. V dnešnej dobe je to už úplne inak. Mnohé internetové obchody majú oveľa väčšie náklady ako kamenné obchody. Ale samozrejme je to vec tej šírky toho sortimentu, ktorý internetový obchod ponúka. Takže pokiaľ naozaj šírka sortimentu je veľká a ponúkate toho veľa, urobíte veľký obrad, viete samozrejme vyjednať aj lepšie podmienky od svojich dodávateľov. Obchodníci sa najviac tešia, keď ľudia nechajú v predajni čo najviac peňazí. Koľko dokážu Slováci minúť na internetovom obchode? Tak tá spotreba a o to míňanie zákazníkov cez internet sa vyvíja. Samozrejme, každý rok je trošku iný. Dá sa povedať, že posledný rok sme zaznamenali jedna vec zvýšenie objednávok. Na druhej strane tá hodnota jednej objednávky je trošku nižšia, pretože ľudia snažia sa naozaj pozerať na tú cenu alebo koľko vôbec minú na darčeky a iné veci a snažia sa za istý balík peňazí kúpiť čo najviac vecí. Tá priemerná hodnota jednej objednávky je približne okolo 100 eur. Dá sa ale povedať, že to je taká jedna kategória tých zákazníkov. A druhá kategória zákazníkov, ktorí sa momentálne dosť zameriavajú na nákup cez internet, sú takí fajnšmekri, ktorí si vyhľadajú na internete také technické vymoženosti a novinky a neváhajú kúpiť tovar za niekoľko tisíc eur, aj desiatok tisíc eur. A samozrejme je tam výhodou aj to, že tovar potom dostanú pekne domov bez akýchkoľvek problémov.
Tak to je, dá sa povedať, tá výhoda ušetreného času, pretože človek si môže nakúpiť kedykoľvek cez deň, či ráno, alebo cez deň, alebo aj v noci. Takže nie je limitovaný žiadnym časom. A samozrejme tá doprava patrí k tomu, takže nemusí sa naťahovať, nemusí vláčiť tie nákupy fyzicky domov a častokrát si objedná kuriéra, ktorý sa prispôsobí časovo tomu zákazníkovi a donesie mu to na miesto, na ktoré si zákazník povie. Pán Prúcer, je online nakupovanie bezpečné? Je to bezpečné, samozrejme, každý internetový obchod funguje trošku inak. Hej, a môžeme samozrejme aj každý internetový obchod spoznať tú dôveryhodnosť podľa niektorých črtov. Úplný základ je, aby zákazník pri nákupe cez internetový obchod mal čo najlepšie informácie o tom, čo kupuje. To znamená, aký tovar kupuje, dá sa povedať technické parametre toho tovaru, samozrejme cena a všetky podmienky, za ktorých si to môže kúpiť. To znamená, či už je to spôsob platby alebo spôsob dopravy. Mnohé internetové obchody, dá sa povedať, že majú odberné miesto, kde si to zákazník môže, alebo ten tovar si môže aj fyzicky prevziať. To je taký znak, že zákazník vie, s kým obchoduje a od koho naozaj kupuje. Pokiaľ zákazníci trošku ešte nedôverujú internetovému nákupu, tak toto je spôsob, ktorý by som odporúčil ako prvý. Aby si naozaj internetový obchod vyskúšali a aby platili až pri prevzatí tovaru. Čiže to boli také tie základné veci, na ktoré si má občan dávať pozor. Ako ale môže zistiť, že naozaj ide o bezpečný obchod? Alebo kde môže získať tie informácie o tom, ktorom obchode? Ešte by som možno povedal jeden hlavný znak a to je samozrejme v rámci toho, aby vedel, že s kým obchoduje. Každý internetový obchod má nejaký svoj kontakt. Hej. Mnohé internetové obchody sa skrývajú možno len za nejaký informačný alebo kontaktný formulár, kde naozaj zákazník nevie ani kam posiela rôzne otázky alebo dotazy. Takže tie správne obchody naozaj majú informáciu, aká firma prevádzkuje daný internetový obchod, kde ju nájdete, telefónne čísla mailové, poprípade iné možnosti, ako sa môžete s nimi spojiť. Samozrejme, takým logom bezpečného nákupu je viac menej asociácia internetového obchodu, ktorá je na Slovensku, ktorá vydáva logo bezpečného nákupu, takže pokiaľ zákazník toto logo uvidí na internete, môže predpokladať, že všetky procesy v rámci nákupu cez internet sú dodržané v rámci zákona. Vieme, ako vyzerá to logo? Dá sa opísať? Dá sa opísať. Na tom logu je samozrejme nejaké logo, nejaký znak a je tam napísané bezpečný nákup. Takže jednoznačne. Pán riaditeľ, mnohí ľudia sa sťažujú na to, že aj teda si niečo kúpia cez internet, ako sme tu už spomenuli, komunikujú napríklad mailom, nemôžu sa ale dopatrať telefónneho čísla. Vy ste to už trochu naznačili, mal by mať bezpečný obchod, internetový obchod, aj telefonický kontakt? Tak musím povedať, že nie je to podmienka na to, aby ste mali alebo prevádzkovali internetový obchod. Samozrejme, zase je to tá črta a ten prístup k zákazníkovi, aby mal tú dôveru ku vám a samozrejme, aby sa vedel na vás aj obrátiť. Mnohí zákazníci majú potrebu spýtať sa rôzne dotazy na tovar, na dostupnosť tovaru, na rôzne podmienky a toto je presne tá bariéra, ktorá sa ničí medzi tou nedôveryhodnosťou zákazníka kupovať cez internet. Takže niektoré internetové obchody ako naše napríklad ponúkajú jedna vec, aj mailovú adresu, takže môže zákazník napísať. Máme svoj hotline, takže sú tam dievčatá a takisto na každý jeden tovar môže položiť otázku cez internet a naši pracovníci mu odpíšu. Samozrejme, že tu platí aj právo na reklamáciu. Nie je to komplikovanejšie ako v kamennom obchode? Tak zo zákona každý zákazník má právo na rovnaké podmienky, pokiaľ si kúpi tovar či už v kamennej predajni alebo cez internet. A môžem povedať, že v rámci predaja cez internet tak je to ešte príjemnejšie pre zákazníka, pretože zákon hovorí o tom, že zákazník môže bez udania dôvodu vrátiť tovar do 7 dní, pokiaľ ho aktívne nepoužíva.
A toto nie je štandard pri kamenných predajniach. Takže by som povedal, že skôr tu sú tie služby lepšie v rámci internetového obchodu. Samozrejme treba dodať, ak ide o seriózny internetový obchod. Ak ide o seriózny, ale je to samozrejme v rámci zákona dané. Podľa čoho sa Slováci rozhodujú pri nákupoch cez internet? Je to vždy cena, alebo do hry vstupujú aj nejaké iné? Nie je to určite len cena, samozrejme na cenu pozerajú, je to jasné. Určite je to tá serióznosť internetového obchodu, skúsenosť, akým spôsobom teda aj vystupuje internetový obchod a určite je to aj portfólio produktov, ktoré ponúka. Je pri nákupoch cez internet cítiť akúsi sezónnosť pred Vianocami, cez leto? Dá sa povedať, že sú kategórie alebo produkty, ktoré majú sezónu celý rok. Samozrejme, tá sezónnosť je cítiť aj na internete. Sú to hlavne možno zimné tovary alebo letné tovary. Takže áno, je tam cítiť určite sezónnosť. Dá sa v internetovom obchode vybaviť napríklad aj zľava? Alebo ako fungujú vlastne tie cenové ponuky? Dá sa povedať, že ceny na internete sú strašne nízke. Je veľmi kritické dávať zákazníkom ešte zľavu z tých internetových cien. Samozrejme, zase je to vec prístupu, pokiaľ je zákazník, ktorý si objedná naozaj vo veľkej hodnote tovar. Je to už na dohode, či si nejakú zľavičku ešte vyjedná. Ale samozrejme, každý internetový obchod, alebo mnohé internetové obchody robia akcie, robia výpredaje, takže tam je určite ešte priestor na to, aby si zákazník našiel niečo výhodnejšie. Zákazník si naozaj môže vybrať, pretože existujú už aj akési cenové porovnávače. Aká je ich úloha? Na Slovensku máme niekoľko cenových porovnávačov a musím povedať, že na jednej strane je to dobré, na druhej strane to aj trošku môže zavádzať zákazníkov. Tá hlavná úloha porovnávačov je jednoducho, pokiaľ si zadáte technický popis alebo tovar, ktorý hľadáte, tak vám nájde niekoľko internetových obchodov a cenu, za ktorú ponúkajú daný tovar. Samozrejme, sú tam ešte niektoré technické medzery, kde vám nemusí porovnať presne aktuálnu cenu. A samozrejme, tam by som upozornil ešte mnohých nakupujúcich, že tá najlacnejšia cena neznamená, že to tam naozaj internetový obchod má, a takisto, že je to aj aktuálne a môžu tam byť rôzne skryté poplatky, takže nie ten najlacnejší môže byť najlepší. Tam treba využiť ten prípadne telefonický kontakt. Pán Krucer, želám vám veľa zákazníkov vo vašom internetovom obchode. Ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu aj za zaujímavé informácie. Dovidenia. Dovidenia. Dnes sme sa teda dozvedeli, ako čo najefektívnejšie využívať internetové nakupovanie. O tomto spôsobe obchodovania budeme určite ešte počuť. Dnešné vydanie relácie Labyrint sa však končí. Už o týždeň vás privítam pri tom ďalšom. Teším sa na vás. Dovidenia.